Exkluzívny dominikánsky rum v podaní populárnej punkrockovej kapely Horkíže Slíže, inšpirovaný albumom Ritterok-Saperle Bucks z roku 2004. Ritterok-Saperle rum by Horkíže Slíže. Túto fľašu do recenzie poskytol Akan Premium Spirits a e-shop Alko 90. Ďakujem. Jedná sa o jemne dosladený blend zložený z rumov rôzneho veku, ktoré boli vyrobené fermentáciou šťavy z cukrovej trstiny a destiláciou na kolóne. Zrenie prebieha tropicky v sudoch z amerického bieleho dubu. Rum vyrába ekologická destiléria Alcoholes Finos Dominicanos. Pre zaujímavosť, odpad zo spracovania trstiny bagasu využívajú na výrobu energie a CO2 vyprodukované pri fermentácii sa zbiera a používa na sítenie nápojov. Ako som už spomínal, za Ritterok-Saperle rum stojí kapela Horkíže Slíže. Rockery sú známi svojou láskou k rumu a tak sa v spolupráci s odborníkmi z e-shopu Alko 90 pustili do vlastného produktu. S tým im pomohol Joshua Singh, známy nezávislý bottler zo spoločnosti 1423 World Class Spirits. Ten má dostatok skúseností s tvorbou exkluzívnych rumových brandov aj pre iných rockerov. Možno poznáte jeho rumy pre kapely Rammstein či Volbeat. Mimochodom, Horkíže si rum z niekoľkých vzoriek vybrali sami. Dizajn a etikety je tiež ich práca a koncom januára 2025 boli v Dánsku aj pri jeho prvom plnení. Poďme ho ochutnať. Cítiť drevo, karamel, korenie, kakao, ale celkom pekne cítiť aj pražené oriešky. Vôňa je skorej sladká. Cítiť sladkosť, ale nie prehnanú. Ukazujú sa sušené hrozienka, figy, čokoláda, oriešky a prekvapivo vyspelo pôsobí aj náznak sudovosti. Záver je skôr jednoduchý, krátky, sladký a jemný. To, že tento rum postráda hĺbku a profil komplikovaných bratov z Guajany, Trinidadu či Jamajky, vôbec nevadí. To nebol jeho účel. Účelom bolo vytvoriť produkt, ktorý sa bude páčiť väčšine a bude to rum, nie rumový spirit. Bude ho možné piť kedykoľvek a kdekoľvek a bude mať kus rockovej guráže. A to sa Ritterok-Saperle rumu podarilo. Daj mi do komentárov vedieť, či si už tento rum pil a ak hej, ako ti chutil. Píte s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!